septembra. Atmosféra sa postupne upokojí a zoslabne a ukončí sa aj búrková činnosť. Pred nami je druhý jesenný mesiac október a ten nám prináša najväčší rozdiel v priemerných denných teplotách na začiatku a na konci mesiaca. Tak sa poďme spolu pozrieť, ako sa budú teploty šplhať nahor nielen zajtra, ale aj v ďalších októbrových dňoch. Dobrý večer, vítajte pri predpovedi počasia. Pomaly je za nami pokojný septembrový deň, v ktorom sme mali niekde viac, inde zase menej oblačnosti. Vyskytli sa aj prehánky, ale to iba na severe a východe, kde ešte okrajovo zasahoval frontálny systém od východu. Ten sa však bude stále viac odsúvať smerom ďalej na východ. Od západu až severozápadu sa k nám začal výraznejšie rozširovať výbežok tlakovej výše, ktorá má stred zhruba nad Britskými ostrovmi. Táto tlaková výš zaberá rozsiahle oblasti nad západnou Európou a prináša nielen tam, ale aj k nám do strednej Európy zväčša iba malú oblačnosť. A tak to bude pokračovať aj zajtra. V rámci Európy očakávame intenzívne dažde v západnom Stredomorí, kde sa otáča tlaková níž a tá sa bude pri svojom postupe k Taliansku predvádzať v typicky jesenej, upršanej a veternej nálade. K nám sa našťastie tieto výrazné zrážky nedostanú. Počasie u nás je pod vplyvom už spomínanej tlakovej výše a to znamená, že nás zajtra čaká deň bez dažďa alebo prehánok. Čo sa týka teplôt, tak dnes k nám prúdil ešte chladný vzduch, čo sme cítili hlavne na severe a východe. Zajtra však prílev studeného vzduchu postupne zoslabne a začne sa otepľovať. Slovensko sa bude nachádzať v teplotnom pásme od 15 do 20 stupňov, iba na severe bude od 10 do 15 stupňov. Dnes bolo poriadne veterno najmä na východe našej krajiny, kde dosahovali lokálne nárazy vetra rýchlosť do 55 km za hodinu. V noci a zajtra sa vietor postupne utíši. Iba na východe bude fúkať stále silnejšie. Práve vďaka vetru ste sa dnes museli na východe Slovenska poriadne zababušiť. Počasie tu bolo o niečo horšie ako na západe, pretože ste tu mali oblačnosti najviac. Slnečné lúče tak nemohli zohriať vzduch a preto sa teplota pohybovala iba okolo 10 až 13 stupňov. Na západe bolo o niečo teplejšie, ale všetko to záležalo od toho, či oblaky ustúpili alebo zotrvali na oblohe. Keď sa k slovu prihlásilo slnko, tak bolo hneď na pocit teplejšie a teplota vystúpila na 15 stupňov. Dopravnú situáciu počasie zajtra výraznejšie neskomplikuje. V ranných hodinách sa začnú pomaly tvoriť hmly, ktoré znížia dohľadnosť na cestách, preto pri nich spomalte. No a na východe jazdite stále opatrne pre silnejší vietor, ktorý tu očakávame ešte aj zajtra. Dnešná noc bude spočiatku polooblačná, neskôr sa obloha vyjasní a to bude znamenie pre výraznejší pokles teplôt. Vzduch sa do rána ochladí na 5 až -3 stupne, ale pri zemi sa môže pri slabom vetre vytvoriť prízemný mraz kdekoľvek, a to aj v nížinách. A to je upozornenie najmä pre záhradkárov. Zajtra sa teda začína druhý jesenný mesiac október. A keby sme sa pozreli, aký bol prvý októbrový deň v roku 1956, tak by sme zistili, že v Bratislave vtedy namerali až 28 stupňov. Tohtoročný začiatok mesiaca však bude oveľa chladnejší, ale našťastie nám budú náladu zlepšovať prevažne slnečné lúče. Hovorí sa, že októbrové slnečné lúče sypú cukor do vína. Na západnom Slovensku ho zajtra nasypú poriadne, pretože bude jasno, teda slnečno, prípadne iba malá oblačnosť. Má byť teplejšie ako dnes a teplota vystúpi na 15 až 19 stupňov a vietor bude fúkať iba slabo. V ranných hodinách sa môžu v údoliach stredného Slovenska udržiavať hmly, ale po ich rozplynutí bude aj tu zväčša jasno, alebo bude obloha na polovicu pokrytá oblačnosťou. Na severe sa bude popoludní teplota pohybovať od 10 do 14 stupňov, na juhu má byť teplejšie, a to do 17 až 18 stupňov. Aj tu sa vietor oproti dnešnému dňu utíši. No a na východe nášho územia má byť podobne, aj tu sa budú v nižších polohách tvoriť hmly alebo nízke oblaky, cez deň už má byť jasno až polooblačno. Vzduch sa tu popoludní na severe oteplí na 12 až 15 stupňov, na juhu bude teplejšie, a to 17 až 18 stupňov. Tu bude ešte fúkať čerstvý severný vietor. Dnes už na Lomničáku snežilo a bolo poriadne chladno, až -7 stupňov. Zajtra bude na našich horách prevažne iba malá oblačnosť. Na podhorí spočiatku hmlisto, ale postupne sa aj tu mierne oteplí. V nadmorskej výške 1500 metrov sa bude teplota pohybovať okolo 4 stupňov. Biopredpoveď sa zajtra nemení, pretože aj počasie bude priaznivé, takže zostáva na jednotke a to je len slabá záťaž.
V ďalších dňoch nás čaká príjemné a stabilné jesenné počasie. V ranných hodinách sa môžu vyskytovať hmly alebo nízka oblačnosť, pri ktorej bude samozrejme chladnejšie ako vtedy, keď sa hmly rozplynú a obloha bude po celý deň zväčša slnečná. Vtedy sa bude teplota pohybovať od 16 stupňov na severe do 23 až 24 stupňov na juhu. Iba v pondelok sa možno vyskytne nejaká slabá prehánka. Na záver ešte letoviská. Na Kanárskych ostrovoch žiadna zmena, teda zajtrajší deň bude polojasný s teplotou 27 až 29 stupňov. Teplota vody dosahuje stabilných 24 stupňov. V Španielsku sa zajtra vyčasí a teplota sa bude pohybovať od 22 do 25 stupňov. More má v okolí Španielska podobnú teplotu ako vzduch a je zohriaté na 23 až 25 stupňov. V Egypte pokračuje pekné a horúce počasie. Teplota sa tam zajtra vyšplhá na 34 až 37 stupňov v tieni a teplé je aj Červené more, ktoré má 29 až 30 stupňov. Aj Turecko je ešte vhodnou destináciou na neskorú októbrovú dovolenku, pretože teplota sa stále šplhá k 30 stupňom a počasie je prevažne slnečné. Aj more je príjemne teplé a má 26 až 29 stupňov. V Taliansku to už na kúpanie veľmi nebude, pretože obloha má byť oblačná a bude z nej aj poriadne pršať. A to pri teplote 20 až 25 stupňov. Jadranské more má aktuálne 22 až 25 stupňov. V Karibiku bude aj zajtrajší deň premenlivý, teda slnko vystriedajú oblaky a búrková činnosť. Teplota vystúpi na 32 až 34 stupňov a voda dosahuje 28 až 31 stupňov. A pozrime sa aj do juhovýchodnej Ázie. Napríklad na Bali bude slnečno alebo iba malá oblačnosť s teplotou 33 stupňov a voda je len o pár stupňov chladnejšia ako vzduch. Tak dnešná predpoveď počasia aj na konci. Na Markíze vás už o chvíľu rozosmeje horná dolná, v ktorej sa údajne šíri nebezpečná nákaza. Tak ja vám želám príjemnú zábavu a dovidenia.